tam vzadu ľudí, je mi vás ľúto. Lebo výtazy, keď nevidím, tak očuje. A v sobotu som žid, a v nedeľu som kresťan. Kresťan, kresťan, kresťan. Celý týždeň robím a cez víkend sa trestám. Tam v tom rohu. Dróty? To sú dróty? Ukáž. Mám, nie? Dobre, pozor, aby to nebol elektrika môj. Je to tak, že každá láska a nemusí vždy mlaskať, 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 mlaskať. Niekomu s vercajchom stačí naplnená taška, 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 taška. Henko je za čo? Toto. Ventilátor voláky. Máme na nejaká tabulka, kúkaj. V sobotu som žid a v nedeľu som kresťan. Kresťan, kresťan, kresťan. A celý týždeň robím a cez víkend sa trestám, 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 trestám. Ďakujeme veľmi pekne. Tak voľakedy teda viete, že odkedy som začal abstinovať 9 rokov, tak mi vyšlo 9 rozprávkových kníh, mám to aj tu, keď môžete si to pokúkať, ja neviem čo. S tým ja si robím také radosti, že každý rok teda jedna. Posledná je Janič, je muzikant do červotočových chrumoví, kedy sa zavrtáva do všelijakých nástrojov, predtým bol muflonanci, ja neviem čo všetko, však to si môžete popozerať tu alebo na internetiku. Ale prečo to spomínam, lebo zahráme teraz rozprávkovú pieseň s heavy metalistickým koncom a volá sa to, že Fajrontový kľúč.